Ahojte priatelia, tak dneska si urobíme taký menší projekt. Budeme obnovovať túto krásnu drevenú lavicu. Najprv si ju pekne vybrúsime, vypolstrujeme a namaľujeme na novo. Takže ukážeme si, čo k tomu budeme potrebovať a ako budeme postupovať. Tak poďme na to. Ako prvú budeme potrebovať akú vrtačku, uťahovačku, aby sme vedeli dať dole sedaciu časť. Využijeme na to bity zo sady inko a následne to celé prebrúsime multifunkčnou brúskou od inko. Takže ako prvý krok dáme dole sedaciu časť.